Áno, Emma, sa tu skrývaš? Áno. Hádaj, prečo? Netuším. Vieš čo, Alex, ja som vedela, že ty si jeden hajzlík a že si schopný rôznych vecí, ale toto je už cez čiaru. Prepáč, Emma, ja som si zvykol, že ženy na mňa nadávajú, ale prečo mi tentokrát nadávaš, ty naozaj netuším. Toto má byť nejaký blbý vtip. Čo som spravil, prosím ťa? Ide o tú kyticu. Je, ty vieš o tej kytici? Neuveríš, ale áno. A tak čo ti vadí, Emma? My dvaja sme už nič, áno? Medzi nami je koniec a toto už máme za sebou. Takéto veci sa nerobia. Čo ti vadí, prosím ťa? Ty si vydatá žena. No veď práve, že som vydatá žena, to mi na tom prekáža. A prečo, prosím ťa? Prepáč, ale ani tvoja svadba mi nezabráni, aby som posielal kytice žene, na ktorej mi záleží. Áno? Áno. Lenže ja nechcem. Nechcem. A nech ti to už v živote. V živote ani len nenapadne. Ahojte, ak sa vám video páčilo a chcete nás odoberať, tak kliknite sem. A ak chcete vidieť ďalšie video, tak kliknite tam. Čaute.